Komunikácia s ružovými hodinkami Xiaomi Kit 4G je možná vďaka technológiám 4G a LTE a zabudovanej SIM karte s možnosťou uskutočňovania hovorov, videohovorov a hlasových správ prostredníctvom aplikácie. Sledovanie polohy využíva GPS, mobilnú sieť a blízke siete Wi-Fi s možnosťou pripojenia na internet prostredníctvom známych sietí Wi-Fi. V prípade nebezpečenstva môže dieťa aktivovať signál SOS, ktorý prostredníctvom rôznych kanálov vyšle varovanie. Aplikácia Xiaomi Tracker upozorní na vyzliekanie hodiniek, ponúkne históriu pohybu a umožní nastaviť časy pokoja pre nerozptýľovanie v škole. Aplikácia Xiaomi Tracker vás môže upozorniť, keď opustíte nastavenú bezpečnú zónu a keď si zložíte hodinky. Hodinky majú funkciu, ktorá obmedzuje hovory a SMS len na vopred definované kontakty. Z Alza Plus si teraz môžete nechať bezplatne doručiť výrobok do ktorejkoľvek z našich predajní. V prípade menších balíkov môžete využiť ktorýkoľvek Alzabox vo vašom okolí. Okrem toho má nakupovanie na Alze niekoľko výhod. Ponúkame širokú sieť Alzaboxov po celom Slovensku, doručujeme aj cez víkendy a akceptujeme rôzne spôsoby platby vrátane kryptomien. Zákaznícka linka je k dispozícii 24 hodín denne. Nájdete u nás podrobné informácie a používateľské recenzie k našim produktom.